Pozícia európskeho ombudsmana sa dá chápať ako akýmsi strážnym psom európskej byrokracie a s tou súvisiacou aj demokracie. Je dobré, že máme novú európsku ombudsmanku. Myslím si, že aj tá predchádzajúca Emilia O'Reilly odvádzala dobrú prácu. A teraz bude na tej novej Tereze Anio, aby pokračovala. Je to o tom, že európsky ombudsman, respektíve ombudsmanka zastupuje občanov a občianky Európskej únie. Ak prichádzajú do nejakého kontaktu alebo konfliktu s európskymi inštitúciami a má dohliadať na to a napríklad aj na to, aby inštitúcie Európskej únie boli rodovo vyvážené, aby boli geograficky vyvážené, aj čo sa týka vedúcich pozícií. Toto sú všetko otázky, ktoré sme kandidátom a kandidátkam na európsku ombudsmanku alebo ombudsmana kládli. Tá, ktorá napokon zvíťazila alebo získala najviac hlasov, odpovedala podľa mňa uspokojivo. Vyzerá, že má na to aj skúsenosti, pôsobila ako viceombudsmanka v Portugalsku a má aj víziu, ako chce túto misiu naplňať, pretože ono je to pomerne veľká robota s pomerne malou kanceláriou a málo ľuďmi na to, koľko im prichádza podnetov a sťažností. Takže treba tam určite aj manažerské schopnosti, ale takisto treba povedať, že aj čo sa týka napríklad holandského kandidáta, ktorého sme my podporovali v prvom kole, tak aj ten bol veľmi dobrým kandidátom na európskeho ombudsmana. No a teraz už len budeme čakať, akým spôsobom rozbehne svoju prácu, do akej miery bude spolupracovať práve aj s Európskym parlamentom a s poslancami a poslankyňami v jednotlivých výboroch, pretože všetci sľubovali v tej kandidátskej reči, že to nebude len o tom, že prídu pro forma do nejakého výboru raz za rok, ale že budú sa snažiť s nami ako poslancami a poslankyňami byť vo väčšom kontakte, takže to je niečo, čo budeme aj my vyžadovať.